karate ako krúžok doniesol do Žarnovice ešte v 80. rokoch Bohuš Ježka. Až v 90. ho neskôr oficiálne zaregistroval na zväze jeho nástupca Jozef Kováč. Odvtedy oficiálne funguje oddiel karate a odvtedy sa systematicky stretávajú a školia aj majstri tohto športu. Keď pôjdem do histórie, tak stretnutie majstrov bola vlastne taká príprava na sezónu, ktorú najprv som organizoval, aj som sa zúčastňoval sám. Ale išlo to tak, že som si dal pre tou sezónou nejaké také stretnutie sám so sebou a chodil som cvičiť. Ráno som vstával o nejaké 6. ranný tréning, potom večer a tak. A pretože potrebujeme po sezóne nejaký ten oddych, ten mesiac zhruba, ale potom treba sa znova do toho troška dobudiť. Práve preto sa zišli aj túto sobotu karatisti nielen z miestneho, ale aj okolitých oddielov, aby si spolu zacvičili, no aj niečo nové naučili. Pozvali si lektorov zo Zvolena, ktorí sa zase pravidelne školia v Japonsku. My sme im prišli ukázať niektoré z techník, ktoré sme si osvojili pri opätovnej návšteve Okinavy, to je vlastne korejská karate. Zvykneme vlastne navštevovať Okinavu pravidelne a tentokrát sme boli v máji na takom dvojtýždňovom sústredení a samozrejme sme sa chceli s našimi kolegami podeliť o rôzne techniky, ktoré sme priamo videli a vlastne nacvičovali na Okinave. Takže poslanie toho dnešného tréningu bolo sprostredkovať, dá sa povedať, tie tradičné techniky Goju-ryu karate, tak ako sme ich my ešte pred tými dvomi, tromi týždňami, alebo koľko to už je, sami mohli zažiť. V sobotu sa v telocvični strednej odbornej školy zišlo vyše 20 karatistov a medzi nimi aj 3 ženy. Vlastne som začala až v 28 rokoch, čiže dosť neskoro na toto, ale zase ma to veľmi bavilo a mne sa páči tá cesta karate, go, je to cesta vlastne. Ukludňuje to, pritom vydáš zo seba energiu, máš iný vzťah k ľuďom, nie je to útočné, je to vlastne sebaobranné a páči sa mi vlastne všetko, čo sa týka aj tej úcty k senseiom, k svojim učiteľom, ku všetkému živému. Človek cvičí karate 40-50 rokov a zrazu zistí, že vždy je tam ešte niečo, čo sa dá zjednodušiť, čo môže byť jednoduchšie. Samozrejme, prichádzajú aj roky, už sú nejaké obmedzenia, tá rýchlosť sa stráca, ale vždy, keď sa dívam aj na tých svojich kolegov, že okolo tej 50-ky ešte je to chlap, ktorý ešte dokáže toho veľa. A poviem, že už aj 60-tnici, lebo už tu máme 60-tníkov, už ideme do toho veku. Ale stále je to proste chlap, ktorý ešte keď zacvičí to karate nejak, tak vidno, že tam je razantnosť, že tam je sila. Hej, a všetko to, čo tam treba.